Táto vec je venovaná iba tebe, pretože svojim odchodom zranil si minimálne 1000 duší. Jak celé tvoje žitie skončí, nikto z nás netušil. Svoj život si len žiť skúsil, veľa vecí zažil a aj veľa neokusil. Svoj život mal si rád, no sem tam sa ti hnusil. Osud nedal ti šancu žiť ho naplno, vlastne sa o to nepokusil. So spomienkou na teba, ktorú z nás nikto v sebe neudusil. Naopak rozduchal ju každý, že pre nás žiješ navždy. Boh sa na Luky 7 obratil chrbtom, v deň keď venoval sa drbkom. Rozhodol sa, že bude kosiť, no tentokrát na nesprávnom poli kosil. V duchu ťa oňho každý prosil, zobral si nám anjela, nikto ťa o to nepoprosil. Ten anjel žije v tvojom kráľovstve, dúfam, že len krásne a radosne, veď jeho mena radosne. Ulica už na veky prázdnou je, sem tam len jeho smiechom znie. Rieky slz našich očí tečúce v silných tokoch, utapáme sa v spomienkach na teba, topíme sa v minulých rokoch. Zážitok po zážitku, po pomalých krokoch, hlavy kamarátov v oblokoch, hľadajúc tvoju prítomnosť, hrdosť, česť a cnosť, mysliac na budúcnosť, nezasypanú v hroboch, neraz zasypanú v hroboch. Bože, ďakujeme ti za anielov, ktorých nám posielaš. Dúfam, že odkazy od nás im rozosielaš. Tak staraj sa o našich, strážime tých tvojich. Tak daj mu prosím krídla, nech je pyšný na perie krídel, nech bez nich nie je sám. Lebo život takto pekne začína, detský úsmev je tá hlavná stránka života, čo pre rodičov veľa toho znamená. Prvé kroky, prvé slova, prvé pády, občas aj máme snahy, ktoré sa nedajú len tak oceniť. Zapamätaj si, že život sa má naplno žiť a nelen tak ho podceniť. Radšej si daj poradiť, ale nenechaj sa odradiť. Musíš najprv pridať, ale pri každej zákute nečakane podradiť. Na všetky podrady si mohol aj ty gáčovi nohy podraziť. Keď sa išlo piť, taký si bol, že ne kamarát tebe, ale ty kamarátovi si išiel pivo zaplatiť. Lebo ne každá rana sa dala rýchlo zahojiť, a preto Bratislava Luky 7 ti to takto chcela oplatiť. Pre spomienku na teba